Vážení diváci, vítam vás pri sledovaní prvých tohtoročných správ z Podbradla. Do nového roku 2014 vám želám hlavne veľa zdravia, šťastia, pracovných úspechov a príjemné sledovanie počas celého roka. Aj napriek sichravému počasiu a mrholeniu sa v posledný deň roku zišli obyvatelia Brezovej pod Bradlom, aby spoločne privítali nový rok. Na námestí bolo veselo, no podľa Brezovanov mohlo byť aj veselšie. Aby naša primátorka niečo vymyslela na takéhoto Silvestra, ešte z nejakú muziku, alebo s nejakým súborom, alebo ja neviem čím, ale proste aby bolo veselšie. Čo hovoríte na to, že tento rok mesto nezorganizovalo ohňostroj? Nevadí, aspoň ľudia sú stále, ja myslím tak, že chodia stále ven, tak to je dobré. Tak není, no tak ohňostroj je nejaký, tak uvidím, jak to bude ďalej, no tak mne to nevadí osobne, no tak ohňostroj si spraví každý, aký chce sám. Keď není, tak není, no. To som trošku nahnevaný, ale keby sme sa poskladali aj vy, aj my, tak by to bolo výborné, len nikto nedal impuls. Máte nejaké predsavzatie do nového roku? No, tak, že vy? Neviem ešte, ešte som neuvažoval. Nefajčiť, nepiť a byť slávna. Ja už som mal veľa, tak už dneska to nerobím, lebo vždy som to porušil všetky predstavzatia. Hovorí si presne fajči, že som neprestal stále, takže asi žiadne momentálne. Ja žiadne, ja si nikdy nedávam predstavzatia. Nikdy. Prečo? Nemám dôvod, nemám asi zlozvyky, tak nemám dôvod si dávať predstavzatia. Čo si želáte do nového roku? Tak ako každý, asi to klišé, veľa zdravia, šťastia a spokojnosti, pokoj v rodinách, aby mali prácu, aby sa ľuďom darilo. Aby sme boli zdraví, moja rodina prvom rade. A aby sme sa mali dobre. Nie je všetko dobré, ale hlavne pre seba hlavne. Strašne som chamtivý a sebecký, ale nie, pre všetky dobré všetko. A to je tak, ja neviem, čo tomu dodať, no. Každý má, čo si praje. Zdravie rodiny. A zdravie všetkým ľuďom na Brezovej. Úspešne nový rok nezačal pre mladého vodiča zo Senice, ktorý pravdepodobne pod vplyvom alkoholu spôsobil v katastri Brezovej hodinu po polnoci dopravnú nehodu. Podľa vyjadrenia mestskej polície sa okrem tohto incidentu oslavy príchodu nového roku zaobišli bez väčších problémov. Nie všetci ľudia oslavovali príchod nového roku s radosťou a v rodinnom kruhu. V noclehárni v Brezovej pod Bradlom sa medzi 15 ubytovanými obyvateľmi bohužiaľ takýto našli. Ako ste prežili Silvester? Tu. Tak smutno, no bez detí. Silvester pri televízii, papučová kultúra. No a tak normálne. Tak samozrejme, nejaký ten režim sa tu musí dodržovať, samozrejme, že ten ubytovací, takže nemôžeme si nejak dovoliť ani alkohol, nič, lebo automaticky sa vyhadzuje odtiaľ to, takže bereme to normálne. Takže musíme rešpektovať, čo nám ako mesto diktuje. Čo bolo dôvodom, prečo ste sa sem dostali? No čo bol, aký dôvod, no mal som ako takú smolu, no. Nemal som čo oplatiť nájom, mal som ošklivý úraz, takže Brezovaní naši to vedia, čo vôbec se mnou bolo, takže som to musel ako opustiť. Mal som dvorovú kamaráda, ktorý ma tam ešte nehali ako rok bývanú a potom mi ako mesto pomohlo tu s túto ubytovnou. Dostal som sa do zložitej životnej situácie a bohužiaľ nemal som kde bývať, mesto mi ponúklo túto možnosť. Tak som to využila, zatiaľ aspoň dočasne. No mne pred dvomi rokmi vyhorela chalupa, nemal som kde ísť, tak som sa nasťahoval sem. O prevádzku noclehárne sa starajú pracovníčky oddelenia sociálneho školstva a kultúry na mestskom úrade v spolupráci s mestskou políciou. Zatiaľ je to tu v pohode, je tu teplo, človek sa má kde osprchovať, oprať si, navariť. Mestská polícia je tiež v pohode. Takže dá sa to. Máme to tu dobre. Je to určite lepšie ako barde na ulici. Takže čo sa hygieny týka vôbec všetkého spánku a to, takže máme to tu moc dobre. Proti ostatným ubytovnám, takže Brezová je až moc zlatá. A idú nám aj v ústretí, keď niečo potrebujeme vybaviť, takže není ako problém ze strany mesta. Čo si želáte do nového roku? Však hlavne zdravie, lebo to je najhlavnejšie. Neviem. Chcel by som nejaké bývanie nové, lenže zatiaľ to nejde, tak neviem. Lepšie bytové podmienky, aby som už konečne našla nejaké bývanie. Keby bola možnosť zatiaľ to vypadnúť, ako samostatnica zase, no, ale bohužiaľ zatiaľ to nejde. No. A nejaká tá robota, keby bola samozrejme. To by bolo pre mňa tak najviac, čo by som si želal.
Do nového roku 2014 chce úspešne vstúpiť aj motocyklový pretekár z Brezovej pod Bradlom Ivan Jakeš. 1. januára odletel smer Južná Amerika, kde sa zúčastní 36. ročníka známej vytrvalostnej súťaže Rally Dakar. Pred posledným ročníkom Dakaru absolvoval v príprave Rally Tunis, ktorú tentokrát vynechal. V termíne tuniskej rally mi prišla motorka a všetko som podriadil tomu, aby tá motorka bola 100% nachystaná, aby som o tom vedel všetko, tak som sa venoval tejto veci a myslím si ale, že napriek tomu Tunisu som sa skúšal pripraviť teda, čo mi zdravie dovolilo, nejakým spôsobom zodpovedne a dal som si urobiť rameno na jar v marci a namiesto 6 týždňov tá rekonvalescencia trvala skoro 6 mesiacov, 5 mesiacov myslím si, že som dobre pripravený. Veľkou výhodou oproti minulým ročníkom je továrenská úprava súťažného motocykla KTM 450 Rally Replika. Motorka je v podstate tá istá, líši sa iba dátumom výroby a snažili sme sa, čo sme zohnali a mohli to vylepšiť čo najviac. Tá motorka si myslím, že je lepšia ako minulý rok trošku a dali sme najnovšie tie GPS prístroje, sme si objednali na tú motorku, tak mohlo by to všetko fungovať lepšie ako minulý rok a dúfam, že tá motorka to vydrží. So štartovým číslom 16 začne Ivan svoju 8734 kilometrovú púť v nedeľu 5. januára v argentínskom meste Rosario. Spýtali sme sa, či je možné po minuloročnom úspechu rátať pri 7. Ivanovom štarte na Dakare aj s pódiovým umiestnením. Rátať sa nedá s ničím na Dakare a dopredu niečo si myslieť je dosť veľký risk. Ja na čísla moc neverím a dúfam, že tá sedmička bude moja. A ja tam idem s cieľom byť do 10. miesta a to je byť do 10. miesta na Dakare v našich podmienkach je veľký úspech a všetko to nad 5-ku to je veľké šťastie, utopia. Prečo utopia? Vy minuloročne bolo 4. miesto. Dakar je veľa o šťastí, je tam 20 až 25 fabrických jazdcov, nemám to presne zrátané, ktorí majú tie podmienky niekde úplne inde ako my. A teda my normálni jazdci, ktorí to nejazdíme stále, tak oni majú podmienky ďaleko lepšie, aj to zázemie majú úplne iné a majú tie rozpočty postavené na úplne iných úrovniach ako my. My tam ideme za tie úplne najmenšie rozpočty a s nimi my to ale robíme z radosti a nás to baví veľmi a tým sa to nejako vyrovnáva, si myslím. Osvedčený základ na dres Adventure týmu v zložení Marian Smička a Jaroslav Beran posilní ako pomocník Juraj Topor člen skupiny Tublatanka. Veríme, že celý tým na čele s Ivanom Jakešom dorazí 18. januára úspešne do cieľa v čílskom meste Valparaíso.